Toto nie je ďalšia bežná jesenná hruška. Monika je cenná rumunská odroda, vyšľachtená krížením odrôd Santa Maria a Principe di Gonzaga. Registrovaná bola v roku 1994. Strom rastie stredne silno, tvorí úzku kužeľovitú korunu a rodí prevažne na krátkom rodivom dreve. Vďaka tomu sa dobre udržiava rezom a nezaberá toľko priestoru ako mnohé bujne rastúce hrušky. Najväčšou prednosťou sú však plody. Bežne vážia 160 až 180 gramov, pričom jednotlivé hrušky môžu presiahnuť aj 200 gramov. Majú elegantný pretiahnutý tvar, zeleno-žltú šupku a na slnečnej strane červené líčko. Dužina je spočiatku chrumkavá a mimoriadne šťavnatá, po úplnom dozretí sa mení na jemnú, rozplývavú konzistenciu s príjemne sladkou, mierne osviežujúcou chuťou. Zberá sa koncom septembra až začiatkom októbra a pri vhodnom uskladnení vydrží až do decembra. Monika navyše vyniká vysokou odolnosťou proti chrastavitosti a dobrou toleranciou voči bakteriálnej spále. Ak hľadáte produktívnu, skladovateľnú a pestovateľsky spoľahlivú hrušku s atraktívnymi plodmi, Monika si miesto vo vašom sade rozhodne zaslúži.